My v 98. roku jsme to mali všechno vyřešené, domyslené. No veď dneska tu bola aj otázka pána novinára, že práve, že kde nastal ten zlom a prečo odrazu bolo všetko umrtvené a z akého dôvodu vlastne nastal v septembri ten zlom, že sa začalo rokovať intenzívnejšie, lebo tie rokovania prebiehali, ale oveľa intenzívnejšie, čo sa týka severného variantu. Nie, tak 98. tá koncepcia bola jasná. Chceli sme spraviť to, čo Primátorom, spraviť sa štvorku po starej ceste, kapacita sa naplní a ideme robiť obchvat. To bolo jasné. Potom sa zmenila tu na vláda, tu, v meste. A prišli s inou koncepciou. Hej. To bolo v 98. Áno, v 98. Samozrejme, tam boli tie problémy s tým domom. S tým domom boli tie problémy. No a tam bola tá brzda, ten dom má Mojko. No aj keď sme s Vizorom to mali vymyslené, pretože v kasárne už boli zabezpečené priestory pre tých ľudí, čo tých 18 rodinných domov, alebo 19. To bolo zaistené, že sa prerobia kasárny na ktoré objekty, tam sa presťahujú a sa uvoľní všetko pre... A paradoxne myslím, že skončil iba na Mamojko ten problém. A na nikom to už vedeli. Hej, tak vidíte. No ja mám neveril, že pán vejiteľ vie všetko. Takže... A odtedy je chvala Bohu skoro 18 rokov. To sa to takto sa musalo. No a vlastne no. Nás teší, že teda je aspoň trošku pozitívna správa, že... Tak je pozitívna správa, alebo tuto Tomáš podvedali úlohu tento výpavy. Alebo ja som podvedom cítil, že keď sa v jednom územnom pláne, v druhom územnom pláne miest, v treťom územnom, veľkého územného celku, 20 rokov drží voľaká trasa 30, aby nejaká úradnička z ministerstva zdravotníctva povedala, že sa to nedá. My tam dva roky sme robili monitoring, kompletný, vody, zvieratá, stromy a zrazu voľa to napíše 4-riadkový list, že nesúhlasí, to proste není možné. Takže tak povedom som cítil, ako som dostal príležitosť, som prišiel do funkcie, tak sme konali v tomto a samozrejme aj ten štátny tajomník na ministerstve zdravotníctva, to si mi zgoda, že kto je? Prax. Taký ako otec, to je syn toho údobníka. Ten bol triezvy, s názorom a uznal, že toto proste nemôže byť v kultúrnej krajine, aby 30 rokov sa držal v územnom pláne priestor, územie a po 30 rokoch bol ak to takýto názor povie. No. Takže je to za nami, len zase to nás vrhá späť do procesu EIA, to je rok. A samozrejme potom ďalší rok môžeme hovoriť o búrke, pretože si myslím, že to už udržíme, tú koncepciu, že tá sa nezmení, že sa to iba povyľaďuje. Rok, dva prípravy, možno v roku 19 by sme mohli hovoriť o tom, že je to pripravené na realizáciu. To je, no, tam sú zelené zvuky, tam není problém taký s majetkami. Alebo, môžu byť záujmy rôzne, to je jasné, ale dneska sa už tými revíznymi postupmi to dá prekonať. To naozaj je to taká dlhá doba. A potom už narazíme na problém financovania. Financovanie aj kohezné a štruktúrálne fondy sú vyčerpané. Už teraz. Už sú vyčerpané. Takže... Do úkredu som rávali. Hej, to ste povedali, že tu možnosť ako naznačujú, že sa darí hospodárstvo, že by sa to uvoľnilo a samozrejme sa hľadajú aj iné prostriedky ešte. Že ten fond CEF, prepojenia Európy, existuje ponúka bohaté skúsenosti, teda bohaté zdroje, takže k tomu, ďaká.
Takže k tomu sa snažíme dostať, aby sme také zdroje vybavili. Ale v každom prípade vám môžem povedať a slúbiť, že príprava pôjde ostrým tempom, pretože ako jeden z nezmyslov máme aj toto, že máme vybudovanú cestu do pola. Hej. No, tak je to tak nie. No, a nie pokračovanie. No, takže to je aj ďalšia okolnosť, čo nás bude nútiť, aby sme to vyriešili. No, samozrejme, to susedné mesto, neviem, čo bude vyvíjať za aktivity. No, to ešte aby nás nezabrzdili, ale dúfam, že ich prekonáme. Ja dúfam, že víťazí zdravý rozum. Ak dovolíte, ja by som dala ešte priestor teda možno aj novinárom alebo kolegom poslancom, že spýta sa vás, lebo počuli sme o vás, že ste studnica informácií a že úžasný profesionál a tak, takže sa tešíme, že ste zavítali kolega z predseda dopravnej komisie, už musel odísť a veľmi vás pochváli, takže Vladolupka, takže nech sa páči. Novinári individuálne už potom rozhovorili. Pán Viečko, poslanec, ja sa dajú otázku, ale že sa počká na vás pri zvolenskej svazine, navrhnuté do toho počíva do pre kamiony, či bude realizované na severnom a potom, že či budú aj dopravné limitácie na rýchlosť pri tom záväzovom severnom variante, to sa chcem spýtať. To je ešte taká vzdialená budúcnosť, že to by som aj posledný nemohol povedať, ale vy budete účastníci konania, aj takže to pár povisko veľké a odpočinku samozrejme to si ustrážite, pokiaľ je tam ako taký argument na to. To je v poriadku a otázka tej rýchlosti. Samozrejme, že to som ja mu vysvetlil, že my pôjdeme aj za cenu, že nedodržíme normy v podĺžnom sklone, len aby sme vylúčili ten objekt tunelový, ale samozrejme, že sa to môže nahradiť aj kopaným tunelom. Neviem, či si ukázal si tú krásu profil? Nie. Proste je tam možno, že sa to do kopaného tunela v tom najvyššom bode dostane a tým sa to dá zmierniť. Takže určite budeme hľadať také možnosti, aby tá rýchlosť bola minimálne 110 všade. To je fakt ako dôležité. Sami vidíte, že uzavreli tam tak sa aj teda uzavrú Strečno a odporúčajú, aby sme chodili po R1. Tá R1, pán kolega vie, že ako boli, koľko ľudí bolo proti. A dneska je v Trnave delenie dopravy na tej križovatke, že 26 tisíc ide po D1 a 29 tisíc ide po R1. Že za chvíľu Trnava Nitra je v kolapse. No, takže to, že to zvýši atraktivitu, keď sa to poprepája smerom na Lučenec alebo smerom na Ružomberok, to je ako jednoznačné. A to už ako všetci vnímame, že musí sa dať čo robiť, takisto aj s D1 Bratislava Trnava, kto chodí často dole, tak vidí, že je to o život. No a to riešenie je vlastne vybudovať niečo nového. Takže zaujímavé si teraz vo vláde z mostu Hýda. Naozaj tam je už 20 rokov ako strategická cesta uvažovaná Dunajská streda Nové zámky, pokračovanie R7. Takže to je bola alternatíva smerom na Nitru, aby sa to nahradilo. Takže asi takýto je výhľad tejto oblasti. To, čo tu nás krmili o tom prepojenie R2, Prievidza, Žiar, to, čo sme tvrdili pred 30 rokmi, je to nereálne. Nedá sa to spojiť. Hľadiska technického. Veľmi potešená správa, sú zachytené už 2 mesiace vyjadrenie mali rok, čo ste hovorili o prepojení Severjuh. Ten Severjuh je teda už... Šahy, to napojenie, ja som spomenul. Ja môžem, že taká zaujímavá správa. Je to už také, že tiež definitívne? Tak pokiaľ oni zo Štvorkruhom idú z Vácu, a žiadajú si u nás. Šahy, Zvolen, Bystrica, Ružomberok. Najhoršie, že nemáme veľa kamarátov na ministerstve dopravy, to je ani tých riediacich, ale toto zareagoval aj minister. To som bol osobne pri tom, keď
na takom jednaní hovorí, že prečo sa nerobí spojenie z Maďarska cez Šnúrovo alebo Komárno, on jednoznačne povedal, že nevedie, kde je Budapešť. Lebo Budapešť je od 600 km. A do Komárna je... Ale je to horšia trasa. Je to celé Slovensko. Takže on prikloní sa k tomu, že tie šary naozaj treba riešiť. Takže máme v pláne, že je sa spravo. Cez Slovensko, lebo štúdia uskutočniteľnosti, hoci mi ani veľce nedalo, či reálne, či nereálne, a to smerovanie na Slovensko. Ale nechcem udržiavať. Nie, no to si vysvetľujeme. Rozumiete, tie územné plány sa ťažko robili. Bystrický územný plán je kraja zo 78. 9. roku a ten nikdy sa nezmenil v trasovaní. Ten vždycky hovorí o tejto trase. O tejto trase cez Ružomberok rok na Trstene. Takže to sa nezmenilo, takže aj v tomto smere očakávame, že sa dotkneme Zvolena. Tú štúdiu musíme začať robiť, aj keď je to fixované v tej polohe tam niekde okolo Buče, že to vyústi na túto cestu. No ale to je ako veľmi ďaleká budúcnosť, ale treba sa k tomu chovať tak, že tieto územné plány by sa mali rešpektovať po rozstavu. To človek nikdy nevie, ako sa to otočí a potom zrazu je problém. No, vidíte tie mesta, čo sa vyvíjajú chaoticky, Bratislava, Žilina, Prešov. Nikto nemá územný plán. Stavia sa v Žiline. Niečo leto do Žiliny? Do Žiliny je 10 rokov, tam idú peniaze, 80% rozpočtu dopravy a vždy je to iba dovolakého riešenia, ktoré samému mestu neprinesie nič. Už to vedia aj Žilinčani, že v podstate ten žilinský opad je strašne ďaleko, aby im dačo pomohol, pretože také mesto ako Žilina je založené na tranzite, teda je zdrojené na zdrojov a cieľoch, že tam pôjde veľa cieľov a ten tranzit nie je taký dominantný. Takže takto to ja vidím, že to se verí, že sa to bude rozvíjať aj to kolegovia vedia, že sa snažíme Ružomberok, aby sa vyriešil a postupne máme na Trstenu, ale viete, to som povedal, že strašne málo ľudí z tejto zóny robí Bratislava na takých úradoch. To je rozhodujúce. To je rozhodujúce. No, to by človek neveril, ale je to tak. Darmo sa snažíte, podkladáte argumentami, sčítaním dopravy. Vždycky ten subjektívny názor voľakov tam zaváži a rozhodne. Takže asi takto to je. Môžem sa spýtať, pán Vedeman, samozrejme, padla tu otázka financovania obchvatu. Priznám sa, dnes sa veľmi to otváranie dlhovej služby nepáči, ale to sme asi viacerí ani pravicovi trošku. Ale nech som skúsim do tej politickej roviny. Údajne v tej kapitole dopravy je pomerne veľa peňazí, ale veľká čiastka ide na železničnú dopravu. Už dnes vieme, že asi sa nevyčerpá tá železničná doprava, či práve toto nie je tá cesta, ako presunúť z tej železničnej dopravy niečo do tej cesty. Čo je, aký je váš názor? Z sebe zo štátnym tajomníkom s ministrom a práve toto som povedal, že predpokladáme, že tam sú 2 miliardy sú na železniciach. Štátny tajomník z Výborku, už kupujeme vlaky. Budú vlášky. Samozrejme. To oni výstavie nemajú toto pripravené, ale to čerpanie aj vedia zabezpečiť, to si buďte istí. Máš názor, že to vyčerpáme? No tak hovoria, že to vyčerpáme. Je prvý rok. Samozrejme, že postupne sa ich... Ale aj minule to bolo takto. Viete, čo sa spravilo, že sa peniaze zo železných podruh použili na električky, autobusy, vlaky a tak. Takže neočakávali taký iný spôsob mali, alebo že by mali pripravené stavby, mali iba jednu pripravenú stavbu, asi tam 250 miliónov. Toto je záležitosť možno, že hovorím, keď to bude stáť do 200 miliónov, to je 14 km alebo 15, takže
nie je to taká náročná stavba, že za istý okolnosti... Tento odklad? Nie, o železnici sa bavíme. Ja som myslel, že k čo bude stať? Tento odklad, to je taký predpoklad. To je odklad. 14 miliónov. 200 miliónov, 200 miliónov. 200 miliónov. 200 miliónov. A tu to rozhodujúce bude, že sa na čo prepojí. Vybudovaných bude na neviem koľko, kde sa má na začatie budúci rok 2017-2018 pokračovanie obchvatu Mýtne, Kryván Mýtna, smerom na Lovinbaňu. A to, keď sa prepojí, tak logicky sa musí tlačiť na to, aby sa to celé skompletizovalo, spojilo. Toto je ten argument, ktorý by vás zavážil pri tom. No dobre.